Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes tu máme ospevovanú všetkými Catrice Limitku. Novú, letnú, krásnu, ktorá ma nenechala chladnou a musela som si ju kúpiť, pretože vyzerá úžasne. V kolekcii sa teda nachádzajú dve lícenky. Jedna v odtieni Rare Adventure a druhá v odtieni Untouched Wildness. Krásne, vyzerajú perfektne, sú to skôr také a la Chanel licenky, by som povedala. Ďalej sa v kolekcii nachádza bronzer s highlighterom a neskutočne trblietavým, zlatým, krásnym, ktorý úplne pripomína 24 karat od Fenty Beauty. V kolekcii sa taktiež nachádza paletka 7 očných tieňov, ktorá má krásny, unikátny tvar, ale čo ma neskutočne potešilo je, že konečne je letná limitka v plastovom obale, že to nie je v papierovom, pretože tie v papierovom sú také menej exkluzívnejšie, povedzme, že toto vyzerá naozaj skvelé, veľmi sa mi to páči, dúfam, že to bude aj super fungovať. No a posledným kúskom sú tieto High Shine Lipstick Pen, ktoré sú absolútnym dupom k tým Maracuja Lips veciam na pery. Takže poďme testovať spolu túto limitku, ja sa neviem dočkať. No ale keďže som sa vrátila z dovolenky a v Riccione majú Sephoru, tak som si tam bola kúpiť ešte nejaké veci, ktoré dneska budeme používať. No a taktiež tu mám ďalšiu novú vec a to sú štiece od Sigma. Ja som veľmi chcela vyskúšať takú väčšiu sadu od Sigmy a teraz mali na Notine 30% zľavy, takže som neváhala a objednala som si. Ľutujem, že som si neobjednala ešte jednu sadu, ktorá je nejaká Glow Radiance, neviem, ale toto je teda Sigma Essential Brush Set 12 Classic Face and Eye Brushes, čiže tak toto vyzerá v takejto krabičke, krásnej vám to príde. Každý štítec je zabalený samostatne, ale ja už som si ich tu takto pripravila a ideme sa nimi líčiť. Na čo by sme kúkali obaly, keď si ich môžeme vyskúšať, takže. Ja mám taký pocit, že dnes budem tiecť. A rozmýšľam, či si nedám iba tie tieňe, lebo mám pocit, že tá pleťovka mi dnes aktuálne nevydrží. Ale aby vydržala, použijem Milk Hydro Grip, jedna z najlepších pás, ako poznám ever. A najmä teraz v lete je skvelá hydratačná, je neskutočne príjemná. A toto je jedna z bás, ktorá naozaj dopomáha k tomu, aby vám make-up lepšie prilnul na tú pleť, aby dlhšie vydržal. No a napriek tomu, že teda milujem make-upy od Catrice, najmä teda True Skin, ktorý je perfektne hydratačný, tak som sa rozhodla, že dnes vám ukážem make-up, ktorý som si kúpila v Sephore v Riccione. A je ním Guerlain All Taint Terracotta, pretože True Skin by mi bol trošičku ťažký a toto je tak perfektný make-up, že mi normálne, že odpadlo dekel. Milujem ho. 95% ingrediencií je prírodného pôvodu, čo ma úplne, že milo prekvapilo. A je to teda make-up, ktorý sľubuje Healthy Glow Natural Perfection Foundation 24 hodinové nosenie a no transfer. A ja vám musím povedať, že ja som tento make-up nosila na dovolenke na večere, teda ja sa na pláž neličím. A mne tento make-up strašne oslovil, ja normálne nechápem, prečo som čakala až doteraz, ono už je myslím, že mesiac alebo aj dva možno na trhu a je fakt skvelý, mám ho v odtieni 4N Natural. No a dnes si ho zapracujeme novým štiecom od Sigma, je to Duo Fiber Brush a viete, že ja tento typ štiecov fakt milujem, ale tento má strašne dlhé štetiny, takže vôbec neviem, ako to s tým pôjde. Toto je miglavé. To sa mi asi úplne že nepáči. Toto nie je dobrý štetec. Akože na krk je super. A potrebujem aj dohnať opálenie na tvári, pretože na tvár som si dávala 50-ku. Ale tentokrát som sa fakt minimálne opalovala. To, čo vidíte tuto hore, je opäť samoopalovák, pretože ja som išla na tú dovolenku proste chorá a mne sa nechcelo nejako extrémne slniť. Naozaj som sa slnila len to, čo som bola s detkami vo vode alebo tak, takže naozaj úplne minimum. A zároveň teda sme mali 3 dni zamračené, tuším, to boli 3 dni. Takže tak no, ale nestežujem sa, pretože som si perfektne oddychla a som plná síl a načerpaná tvoriť
ďalšie veci, takže veľmi sa z toho teším. No, ak mám byť úprimná, tak štetec od pupy sa mi páči viac a na make-up poznám oveľa lepšie štetce. Oh my gosh, to je drahé a je to na prd. Ja si predsa vezmem ešte tú pupu, lebo normálne mi to spravilo flaky. A budem sa modliť, no toto je oveľa lepšie, čiže pokiaľ ste dual fiber, tak od Sigmy moc neodporúčam. No to som chcela povedať hneď na začiatku v tomto videu, fakt. Predýcham to. Drahé sa tie štetce, dúfam, že ostatné budú dobré. Čo ma zarazilo, tak na korektor je tam uvedený takýto miniatúrny štetec, ako môžete vidieť, je tam napísané concealer. Ale pritom sú tu oveľa väčšie štetce, ktoré sú akože large shader určené na oči. Eye shading, medium English shading, takže ja by som si na korektor asi vybrala tento, ktorý je určený teda na foundation a budem používať ten. A budem používať nový korektor od Tarte, na ktorý ma namotala Janka, pretože si ho kupovala v Dubaji a toto je nový korektor od Tarte, je to teda verzia Radiant a vyzerá fakt skvele pod tými očami, neskutočne krásne prejasňuje očné okolie. Pokiaľ ste neskúšali ešte korektor od Tarte, alebo ste skúšali klasickú verziu a máte radi glowy efekt, tak vyskúšajte tento korektor. Tento korektor je skvelý. Fakt, akože toto normálne, že na prvé použitie sa stalo môjim obľúbeným korektorom. Ja mám odtieň 27B Light Medium Beige. Neskutočne dobrý je ten korektor. Fakt, akože normálne pozrite sa, ako lahúčko sa zapracuje. A neskutočne krásny, rozjasnený efekt necháva pod tými očami. Akože dovidenia, zamilovaná som. Perfektný je ten korektor. A inak možno si hovoríte, že zvláštne spojenie teda high-endu a Catrice limitky, ale ja som si povedala, že chcem takú ľahšiu pleťovku dnes, pretože je 32 stupňov. A fakt sa mi nechce robiť si pleťovku z Catrice. Nie, že by teda mali zlé produkty, ale mám tu tieto novinky a tie som vám chcela proste ukázať tiež. Som fakt upotená normálne, že za koľko nahrávam? 10 minút. Už sa tu topím normálne. Ale pozrite na ten korektor. To je nádhera. Fakt sa to veľmi dobre zapracováva. Inak toto je dobrý štetec na korektor. To sa mi dosť páči. A veľmi sa mi páči ten korektor. Čo myslíte? Ja si myslím, že je fakt perfektný. Dobre, ale musím rýchlo makať, kým sa neroztopím. Poďme na kontúry a beriem si Charlotte Tilbury. Čo nenávidím, je to drahý produkt jak svinia. Ale pozrite sa, aký je upackaný. Ja si tu musím za každým proste takto utrieť, keď to chcem otvoriť. Ja tomu nerozumiem, pretože ja to mám stále zatvorené. Teda snažím sa to zatvoriť, že keď to použijem. A aj tak to mám upackané. Takže je to drahé, je to skvelé. Ale toto na tom nenávidím. Rozpracujem to týmto štetcom od IT Cosmetics, pretože v tej sade sa nenachádza nič, čo by som mohla použiť na takéto niečo krémové. A potrebujem si trošičku vydefinovať tvár, pretože máme tu krémové licenky z tejto limitky. Ja nehovorím, ten produkt je skvelý, ale to balenie je nedomyslené. Dobre, čo sa týka týchto liceniek, tak ja som vám ich už ukazovala vlastne v prestrihu a máme tam takéto dva odtiene, tento ružovkastý je teda odtieň Rare Adventure a tento druhý zlatavý je Untouched Wildness a ja rozmýšľam, že ktorý si vlastne ja dám, akože ten, tento Wildness je taký úplne, vyskúšame si to, že to bude vlastne len taký zlatý nádych na tej pleti, podľa mňa. Akože vyzerá to skvelé na letné líčenie. Je to veľmi pekné. Oh môj Bože, krásne. Ale u mňa to zastáva skôr takú funkciu highlightera. Ale inak, napriek tomu, že teda milión firiem vychádza aktuálne s rôznymi lícenkami, tak tie lícenky sa normálne že prestávajú nosiť. Ja tomu nerozumiem. Napríklad ten trend, čo je teraz to latte líčenie, tak tam napríklad sa licenka vôbec nedáva. No a teraz už si dávam tú druhú. Pane Bože, toto je aké krásne.
Ježiš, toto je nádhera. Keď nechcete mať výraznú lícenku, chcete mať krásny glow na pleti, toto je akože neskutočné. Toto sa mi strašne páči. To, je to možné? A dokopy? Pozrite sa na to, aké to je. Wow, to je nádherné. Úplne život v pleti. Ale môžeme to dať aj ako highlighter proste po celej pleti. Neskutočné. Toto sa mi veľmi páči a je to také... Nie je to vôbec masné, je to také vodičkové normálne, ale Chanel licenka, OK. To sa mi fakt veľmi páči. Ďalej som si kúpila v Sephore túto malinkú Charlotte Tilbury, je to ten jej ikonický púder. Vidíte, že už som ho používala, je to teda, musím to niekde nájsť, čo to je. A je to teda ten jej Airbrush Powder v odtieni 02 Medium. A beriem si ďalší štetec zo Sigmy, tento na puder. A som zvedá, ináč tento puder je božský. Tento proste si potrebujem kúpiť aj veľký. Ja tu mám aj nejaké nové produkty od Charlotte Tilbury, ale ktoré som si objednávala od Livie zo značkových výrobkov. Pretože v Riccione mali len tieto miniatúrky, čo sa týka Charlotte Tilbury. Ale tento puder mi akože odpalil dekel. To som vôbec nečakala, že bude taký skvelý, napriek tomu, že je v kompakte, veľmi pekne vyhľadza pory, naozaj zostávate taká saténová, nie je to lesklé, ale pri tom potení je to naozaj viac než žiaduce, proste viacej zasetovať tú tvár. A toto je ináč strašne cute, aj do kabelky, keď si to vezmete, tak to je strašne zlaté, ale musíte si k tomu zobrať štetec. Tým, že nosíme také miniatúrne kabelky, tak to je totálne zlaté podľa mňa. No, ešte je to aj zlaté. Veľmi dobrý púder, kúpim si aj veľký. Upotila som sa, idem si rýchlo doplniť obočie. Budem používať túto Dior Show ceruzku na obočie od Dior. Tu som si zobrala za sebou aj na dovolenku. Každý večer som si s ňou robila obočie. A ešte jej tam je celkom dosť, čo som nečakala. Normálne som sa bála zobrať si nejaký iný produkt na obočie, pretože... Neviem, pri tej ceruske som si taká viac než istá a samozrejme zobrala som si gel na obočie, ktorý sa mi normálne, že druhý deň minul, tak ma skoro porazilo. Tak som si bola kúpiť malý brow setter, pretože veľký mám doma a zobrala som si gel od Pupy a ten už som minula, takže som si nemala čím zasetovať to obočie. Ako nebolo to žiadna veľká tragédia, ale hovorím si, že brow setteru nikdy nie je dosť. Akože inak viac ako samotná tá ceruzka ma baví ten odtieň, pretože je naozaj úplne ako moje chlopky, čiže veľmi pekne mi to ladí k obočiu a som z toho nadšená úplne. Ale akože nie je to ceruzka taká, že by som povedala, že je brutálne výnimočná. Ale je dobrá, akože nemôžem povedať, že není. Ale že by bola nejako extrémne výnimočná, že teraz by som povedala, že wow, ako pri Benefite, že toto sú proste vyslovene, že produkty na obočie super. Tak to nemôžem povedať, hej, ale ten odtieň je proste geniálny, akože uznajte sami, ten odtieň je proste perfektný. No a už len zasetujeme brow setterom, klasika. Akože pokiaľ, čo sa týka nejakých lacnejších značiek, veľmi rada skúšam akože produkty na obočie, ale čo sa týka tých drahších, tak tam myslím si, že ten Benefit úplne že vyhráva, nemôžem si pomôcť. Akože musím sa vám priznať, že tá pleť sa mi takto vyslovene, že páči, že mám trošku... tej kontúry, bronzeru či čohokoľvek a túto licenku, akože vyzerá to fakt veľmi pekne. Normálne som z toho prekvapená, pretože som to nečakala, hovorím si, že to bude svetlo a bude to na prd. Ale vyzerá to veľmi pekne, akože nerozumiem tomu, ale veľmi sa mi to páči. Dobre, teraz mám trošku obavu, pretože nás čaká toto. A toto, neviem, či nezrujnuje celú tú krásnu vec, ktorú mám na sebe, pretože neviem vôbec, ako to použiť, či spolu, či čo. To žlté, zlaté čudo vedľa je na mňa moc. A to teda ja milujem zlaté veci. Ale toto je asi aj na mňa moc. Neviem, či toto ja nebudem použiť iba na telo, ale idem iba do tej bronzovej časti. Idem týmto štetcom, inak na to, že je to Sigma, mi celkom zanecháva na tvári chlopky.
Ináč, ale nejde mi iba tým proste sa tam dostať. Neviem. Ja nič nevidím. Vidíme niečo? Akože je taký trošička dočervená ten bronzer, čo nie je zlé na opálenú pokožku. Ale normálne sa bojím, že si to zlaté nanesiem na tú tvár. Ale asi budem musieť však. No nič, idem do toho tým veľkým štetcom. Ale akože to je pigmentované jak blázon. Bože môj, toto neviem, či chcem na pleti mať. Ja si to takto trošičku opraším a idem iba takto hore. Tam, kam by som si dala highlighter. No, toto to podľa mňa pokazilo. Škoda. Pretože ten lesk tej licenky bol taký krásny. A toto je veľa aj na mňa. To radšej mohli spraviť obyčajný ten bronzer. Skúsime to ešte že zmiešať dokopy, že čo to spraví. Toto je... Nie, to sa mi nepáči. Škoda toho pekného glowu z tej licenky, pretože idem si to skúsiť zobrať húbkou suchou. Ale asi sa mi to už nepodarí. Škoda, taká pekná pleť to bola. Som si to zakrikla. OK, ja si ešte dám trošku tej licenky a naaplikujem si to na vrch, aby som prinavrátila skôr tento odtieň ako ten žltozlatý, čudesný. Ale aj tak ho stále je vidieť totálne, že preráža. No neviem, to bol fail a mohla som to očakávať, je to moja chyba. Dobre, a čo sa týka púdrovej licenky, tak tu nemám. Nemám jednoducho od Catrice, alebo teda mám samozrejme šufliku, ale mám tu dve nové Diorky. A to odtieň 004 Coral a 015 Cherry. A ja si vezmem tú korál, pretože po tej som veľmi dlho túžila. A aj mi ju Carol odložila, inak Carol teda už som si ju kúpila. Ale toto je tá nová formulácia, takže som na ňu zvedavá, pretože tie predtým boli také menej pigmentované, takže dúfam, že táto bude lepšie pigmentovaná. Je to krásna korálová farba. Veľmi jemná, nežná a podľa mňa tá mi trošičku pomôže. Beriem si štetec na licenku, aj keď je to, že Large Angled Contour, ale použijeme mi ju na tú licenku a snažím sa ňou zakryť proste ten úžasný highlighter. Toto sú také sofistikované licenky, tam naozaj nie sú nejak veľmi pigmentované tieto klasické odtiene, ten rúžový a tento korál. Ale podľa mňa tá cherry je brutálne pigmentovaná, ale má krásny finish táto licenka. Joj, to sa mi veľmi páči, som rada, že som sa k nej konečne dopracovala. Ja to tu tak prebieham, tie high-end veci, pretože chcem na to spraviť samostatné video, všetko nové, čo som si kúpila. Už mám drvujú väčšinu aj potestovanú, takže už to nebude ani také, že first impression, ale už sú to naozaj produkty, ktoré som testovala. A dokopy to takto vyzerá fajn. Som rada, že som sa mi podarilo schovať ten úžasný highlighter. No a mňa najviac z tejto limitky prekvapivo teda potešili tie licenky, čo som nečakala. Ten bronzer s tým highlighterom, to som tušila, že bude fail. Ale čo sa mi veľmi páčilo je táto paletka, takže dúfam, že tá nebude fail a že bude fungovať tak, ako chceme. No a vzhľadom na môj dnešný outfit pôjdeme do modrej, takže poďte bližšie a poďme sa vrhnúť na tie oči. Dobre, čo sa týka tejto paletky, tak ja som vám ju už aj nasvočovala. Obsahuje teda 7 tieňov, z čoho 2 sú metalické, jeden je taký saténový a zvyšné sú matné, čo je teda naozaj prekvapivé. Ja ako som do toho ťapkala, tak sa mi celkom páčila tá pigmentácia, najmä teda týchto dvoch metalických odtieňov. Tie sú fakt krásne, ináč paletka obsahuje aj krásne veľké zrkadlo, takže sa v nej perfektne vidím. No a poďme na to, čo budeme robiť. Inak pozerám, že konkrétne v tejto sade nie je žiaden blender, takže si beriem Ebeline a pôjdem do tohto takého telového odtieňu. Uj, wow. To je celkom práši.
A uvidíme, či vôbec tento oteň mi niečo urobí v tom očnom záhybe. Veľmi jemne, ale hej. Ale skôr nie ako áno. Dobre. Nebudem sa ostýchať. Idem do tej modrej rovno. A pôjdem s ňou sem do prvej tretiny horného viečka. Posnažím sa ju navrstviť. A dnes chcem, aby to bolo výrazné, ale zároveň možno také nositeľné. Uvidíme, či sa mi to podarí, pretože zatiaľ to vyzerá ako monclík. Ale v konečnom dôsledku to nemusí byť zlé, pretože v poslednej dobe robím tie tiene tak divne a vždy to nakoniec dobre vypalí. Takže budem sa modliť aj dnes, aby to takto padlo. Lebo je to naozaj veľmi zvláštna farebná kombinácia. Budeme si uprímni. Dobre, teraz si vezmem ten štítec na korektor, ktorý teda tvrdili, že je na korektor. A katnem si kríz. To sa nedá povedať po slovensky. Proste vyčistím si tie tiene. Na toto je tento štítec geniálny. Ináč, na toto si budem musieť zavolať Bibu, aby ma naučila, ako si mám odseknúť ten cut crease, aby to na mne dobre vyzeralo. Pretože ona je kráľovná cut creaseov, pokiaľ neviete robiť cut crease a chcete sa ho naučiť, tak Biba je na to úplne, že macher. No a vezmem si tento oteň, ten saténový. Ináč pigmentované je to pekne. A nanesiem si ho na ten korektor. On nie je saténový. On je matný. O, je trošinku, ale naozaj veľmi jemne saténový. Čož nie je úplne zle. Strašne by som chcela spraviť niečo kreatívne, ale ja neviem, či to vôbec viem. Ináč tento oteň má že brutálnu pigmentáciu. To som z toho normálne prekvapená. Teraz lavírujem, že či si vezmem zelenú alebo oranžovú, ale asi pôjdem do tej oranžovej paradoxne. A beriem si takýto malinký pencil brush a idem do tej oranžovej, veľmi výraznej. A idem do... Wow, to je aká pigmentácia. To je krásne. Je to dosť zaujímavé, nebudem si klamať, nie je to úplne, že bežné každodenné líčenie, ale chcela som otestovať viac tých tieňov, ako robiť zase nejaké neodlíčenie. Je to funny, aspoň to nie je nuda, celkom sa mi to aj páči, akože je to zvláštna farebná kombinácia opäť, ale vôbec to nie je zle. Aha, objavila som tu blending brush. A beriem si tento oteň, ktorý som použila ako prvý ináč, ale to vôbec nevyzerá ako dobrý blending brush. A idem sem si toto trošku vyblendovať. A je to také wash off líčenie. Ale videli ste, že tie tiene sú dostatočne pigmentované. Môžeme si inak pridať ešte tej oranžovej. Vidíte, že to má fakt, že veľa pigmentu. To len ja som to tak potiahla, aby to bolo také jemnejšie. No a na spodnú líniu si vezmem túto hnedu. Kým by som povedala, že veľmi netradičným štetcom, a to je štetec na linku. Ale čo musím povedať, akože tie štetce nie sú že úplne zlé. Ale brutálne z nich vypadávajú, čo ma prekvapilo, pretože to sa nedieje ani pri lacnejších šticoch. A som z toho mierne v šoku a zostávam stále v tej hnedej a idem si s ňou vytvoriť linku. Keď je to teda štitec na eyeliner, inak ten je perfektný. No, krásne. Toto je skvelý štitec na linku. Fakt, akože lepší som v živote v ruke nedržala zatiaľ. Toto je geniálny štitec. Keď si robívate linky a tieňmi, tak tento štitec naozaj fakt odporúčam. Ten je brutálny.
A robiť si metalickú hnedú linku na matné tiene, akože to môže napadnúť iba mňa. Ale vôbec to nevyzerá zle. Dobre, a ostal nám teda predok spodnej línie a idem ešte do tohto oranžového metalického odtieňa, pretože ten ma dosť láka. Ten je krásny. Je vidieť, že som na dovolenke mala iba očné tienie od Toma Forda a pri veľmi som sa s tieňmi nehrala, pretože dnes som sa naozaj odviazala. Som s tým OK. Veľmi sa mi to páči. Určite si nebudem do vnútorného kutika dávať ten žltý highlighter. Takže kúpila som si od Fenty Beauty tento Diamond Bomb, pretože mali iba tento Rose Rave, ale musela som ho mať. Ja už po ňom pokukujem dlho a strašne som si povedala, že teraz je jeho čas, kedy si ho kúpim. A najlepšie bolo, že ja som si tam išla kúpať úplne iné veci, ale keďže ich nemali, tak som si kúpila také veci, po ktorých som túžila, že dlho. A toto je taká halus, inak konzistencia toho highlighteru. Pozrite, keď idem tam, vidíte, že tam sa normálne také ťupky robia. Tak cool. A dáme si jej. Tento highlighter tam patrí. Krásne. Takže som si naozaj kúpila také veci, po ktorých som už dlho túžila, keďže nemali tie novinky, ktoré som chcela. Chcela som paletku od Anastasie, tú novú Cosmos, aj od Too Faced, tú takú Cosmic Crush, tuším. Ale nemali, tak som si kúpila takéto veci, ktoré som dlho chcela. A predposledná vec, ktorá sa v kolekcii nachádza, je táto miniatúrna zelená maskara. Podľa mňa super teraz pred letom toto spraviť, takúto malú cestovnú verziu. Je to teda Glam & Doll Volume mini maskara, čiže malo by to byť ibaže miničko klasickej Glam & Dollky. Ale ak sa mám priznať, tak ja som ju nikdy neskúšala. Ale táto maskara má pícha. A to ja moc nemusím. Veľmi také... Jemný efekt. Kefka nič moc, hmota nič moc, jahalnice nič moc. Neviem, či teraz tejto maskere neuškodím, ale dám si svoju Better Than Sex hnedu, ktorú som si tiež dokúpila, pretože ja milujem Better Than Sexky a keď som videla, že majú hnedu, tak si hovorím, že yes, to potrebujem. A no, tá Catrice mi spravila také myhy, že ani táto ich nezachráni. Ale extrémne mi prídu ťažké tie myhalnice pod tej Glam Dollke. Také strašne zaťažené. A efekt nikde, neviem. No, je to lepšie, ale nič moc stále. Poďme to zachrániť perami. A v kolekcii sa nachádzajú tieto lesklé rúže, ktoré veľmi nenápadne pripomínajú Tarte Juicy Lips. Ja si budem dávať tento oranžový odtieň. Nielen teda, že to balenie akože uznáme, je krásne. Ale už ak som to otvorila, hovorím si, že má to iný systém vyťahovania. Vôňa je identická. A pocit na perách je krásny. Tie pery sú fakt veľmi pekné. Ale čo teda vidím ako problém pri týchto rúžoch, je, že jediný, ktorý korešponduje s tou paletkou, je práve ten, čo mám na perách. A mám pocit, inak, že tá kolekcia je normálne, že je extrémne zaujímavá, ale zároveň spolu absolútne neladí. Takže neviem, či je to len môj dojem, ale ten ruž je krásny a veľmi príjemný na tých perách. No a poďme ďalej, pozrieme si to z diaľky. No, takže takto to vyzerá celé dokopy. Neviem, je to zvláštne, akože ten look, ktorý som spravila, je dosť výrazný, ale chcela som potestovať tie dve farby, ktoré ma najviac zaujali. A zo svočov ste videli, že tá paletka je naozaj skvele pigmentovaná, ale ako hovorím, ja nevidím konzistentnosť tej kolekcie ako celku. Príde mi to, že toto je trendy, to dajme, toto je trendy, to dajme. Toto vyzerá super, to dajme, a toto tu bolo a nikto to ešte neokopíroval, tak to spravme my. No a takto na mňa pôsobí táto kolekcia. Neviem proste, že či to tak vnímate aj vy, ale ja som bola úplne nadšená, keď som to zbadala, ale teraz ako som to otestovala,
Tak ja normálne neviem, čo si o tom mám myslieť. Fakt akože celé ma to prekvapilo, takto v konečnom dôsledku, v tom finálnom výsledku, akože neviem, napíšte mi do komentára, čo si o tom myslíte. No a poďme si zhrnúť najmä teda tú kolekciu od Catrice, keďže ostatným produktom sa budem ešte venovať v samostatnom high-endovom videu, takže, ale neviem, nedalo mi to dnes proste použiť drogerku, keď tu mám takéto nové kúsky. No a poďme sa teda venovať postupne produktom Catrice tejto letnej limitky. Čo sa týka liceniek, to sa mi že strašne páči. Toto je niečo, čo si určite nechám vo svojej kolekcii, pretože chystám sa budúci týždeň ju vyraďovať. Takže toto je niečo, čo si určite nechám, pretože sa mi to strašne páči. Vyzerá to perfektne. Veľmi dobre sa s tým pracuje. Tá konzistencia je neskutočne ľahučká. Toto sa mi páči. Toto je podľa mňa na drogerku, že wow. Ako nemôžem si pomôcť. Perfektne to vyzerá. Čo sa nedá povedať o tomto produkte, a teda bronzery a highlightery brutálne zlatom, to neviem, pre koho spravili. Proste toto neslúši podľa mňa, že nikomu taký zlatý highlighter. Nemôžem si pomôcť. Akože toto je extrém žlté. Ako očné tiene, OK, ale inak akože kto chce takto vyzerať? Netuším. A čo sa týka toho samotného bronzera, tak podľa mňa to je taká vôbec nelichotivá farba. Ani pre bledule. A nie to ešte dokopy s tým highlighterom. Akože toto podľa mňa fakt nevyšlo. A čo, to ma fakt mrzí, ale toto je fakt zle. Paletka očných tieňov má krásny obal. Krásnu skladbu tieňov. Netradičnú. Drogerkovo úplne, že out of reality. Má na mňa taký Estée Lauder vibe a je podľa mňa naozaj veľmi pekná. Keď nosíte bledomodré očné tienie, tak tento tieň je krásny a tieto dva metalické sú fakt bomba. Veľmi pekné, veľmi pekne sa prenášajú, veľmi pekné swatche robia, ako tu nemám, čo by som vytkla, tá paletka je fajn, ale opäť tá skladba tieňov proste je zvláštna. Nie je proste jednoduchá, hej, je to niečo také, že doplnkové, niečo navyše. A na každodenné bežné líčenie ju asi pravdepodobne nevyužijete, ale je fakt krásna a konečne teda je ten obal taký poriadny a nie je papierový. Čo sa týka tých letných limitiek od Catrice, tak proste vždy sú pekné aj tie papierové obaly, ale toto je konečne niečo, čo proste chcete mať v kolekcii, lebo je to krásne, hej. Toto je naozaj taký šperk do kolekcie. Idem na maskaru, nech to striedam, takže dobré, hrozné, dobré, hrozné, dobré, hrozné. A čo sa týka maskary, tak sorry, ale toto je zlé. Jedino, čo je na tom dobré, je to, že je to malé balenie a v drogerii také malé balenie maskary neexistuje. Na dovolenku ideálne zbalíte, není vám to ľúto, keď to náhodou budete musieť nehať na hoteli alebo čo, tak vám to nepríde ľúto, ale zároveň vám to ani nenamaluje tými halnice, tak neviem. Toto je fakt o ničom maskara. Horšiu som veľmi dlho nemala. No a čo sa týka tria týchto High Shine lipstick penov, tak mne sa to páči. Sú to krásne farby. Je to lesklé, je to pohyblivé, nič to nevydrží, ale je to krásne, má to krásny obal, krásne odtiene. Neviem, čo viac by som k tomu povedala. No a toto by už pre dnešné video bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like, napíšte mi dole do komentára, ktorý z týchto produktov sa vám zapáčil najviac a ktorý si kúpite alebo už máte doma. Ďakujem vám veľmi pekne za všetky odbery, všetky si veľmi vážim si váš čas, ktorý mi venujete a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute.